Takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa po dlhom čase. A dneska si skúste uhádnuť, čo to bude. A ste uhádli minivár? Áno, je to tak, minivár. Tentokrát som sám. Takže som sám. Tak trošku si to stiším. A už ma nebude v tomto videu moc počuť, tak ospravedlňujem sa. Chcem, aby ste počuli trošku aj tú hudbu. Takže robím to trošku viac. No čo skúšajú? $49 miliónov? OK, tak si neviem, čo s tým budem robiť. A workshop, ale nemám. Potrebujem viac builderov. Takže čo sa dá kúpiť za 50 000 skoro? Airbase. A to je čo? Počkám na listok, prosím. Dobre, a čo ešte je v stoku? Už nič také. Takže sem. Tak, mám to teraz rozhádzané, ale nevadí. Tak. Ideme teda na túto základňu rovno. No, nemajú šancu. Ani mesto podľa mňa nemá šancu. Takže keď obsadíme toto, tak hneď pôjdeme na Rusko. Takže čo si môžem kúpiť? Aký research? Tak, tento. A týchto builderov. Čokoládu. Tak. Dobre, ideme obsadiť mesto. Rusko nemá šancu. No, tak možno má. Tak, ja ešte idem kúpiť nejaké domčeky. Tak, počkať, čo mám, na čo mám? Nič nemám, nič nie je vysoko tým. Takže... Kúpim ešte misil hangár. Tak. Pozbierame niečo. Takže. Nemáme workshop. Dobre, tak toto kúpim. Neviem, čo to je. Chcem to.
Kde je tá veľká vec? Jaj. Čo mám za questíky? 3 farmy, 10 houseov. Dobre. Takže. Dobre, 3 farmy myslím, že mám. Build, hej. Takže 3 farm. Corn farm. A wheat farm. Tak, mám quest. Dobre. Tak, nie je to tento za pol hodinu. Ukáž to. Neviem. Park Fox. Neviem. Jak closed? Nie. Ma mohlo napadnúť, keď tam není ten vrtuľník. 10 000, 100 000 iba. Čo máme military za 10 miliónov. A skoro nič. Takže. Idem sem. No dobre. Tak čo mám v šope? Tak nemám Robuxy, takže by som si nič nekúpil. Nemám nič. Čo mám za quest? 10 oil rig potrebujem konkurnúť. Oil rig. Toto je čo? To oil rig asi není. Musím zistiť, kde je oil rig. Jaj. Tu je. Som ani nevedel, že sa dá ísť. No dobra. Tak. One mi letia. Alic, pokiaľ vidíš toto video, tak povedz mi, prečo nezdvíhaš. Napíš mi do komentárov, hej? Bo rád by som to vedel, prečo so mnou nechceš volať. Dám si všetky workshopy k sebe. Ešte tu je workshop. Tak. A tak. Kam? Se sem nemestí. Kamoško. Zrovna. Tak ho tam sem. Idem kúpiť nejaký domček. Houses. No tak čo, neviem. Toto by som chcel. Tak.
Dobre. Na tomto oil rigu to jak vyzerá. Že mi sem letia. Tak už nie. Ale kamo, ja nemám žiadne vrtuľníky, sa mi zdá. Veď tu mám helipad. Počkaj. Army. Ukáž edit. Ty si kde? Ty si v army. Jak? Však tam... No počkaj. Ja musím kúpiť heliport. Big hangar, to nechcem. Tak, helipad. Stávame sem. Tak. Ja pre dnešok asi už skončím. Pokiaľ sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite video potvoriť lajkom. A ja sa s vami lúčim. Ahoj!